Slovensko spoznalo nomináciu trénera Jána Kozáka na záverečnú časť prípravy na futbalové Euro. Zdravotné problémy z nej nevyradili Tomáša Hubočana, ale zraneného Roberta Viteka áno, ten je medzi náhradníkmi. Šancu predviesť sa dostane aj trio z 21-tky. Po dvoch prehrách na svetovom šampionáte v hokeji nie je v slovenskom tábore najlepšia psychická pohoda. Hokejisti majú nielen ubolenú dušu, ale vrece sa roztrhlo aj so zraneniami. Prezident Andrej Kiska odštartoval novú tradíciu. Hokejistov majstrovského HK Nitra v prezidentskom paláci prijal, aby víťazovi Tipsport ligy zagratuloval k historicky prvému titulu. V USA hlava štátu prijíma víťazov Stanleyho pohára pravidelne a možno to tento rok budú premiérovo hokejisti St. Louis Blues, ktorým sa podarilo postúpiť z druhého kola play-off po dlhých 15 rokoch. V 7. rozhodujúcom dueli úspeli na ľade Dallasu presvedčivo 6-1. Poďme späť na futbal. Vedenie Spartaka Trnava potvrdilo, že súčasný tréner Miroslav Karhan povedie Bílych Andelov aj v budúcom ročníku. Novým generálnym manažérom klubu sa od novej sezóny stane Pavel Hoftich. V anglickej Premier League je už známa aj kompletná trojica zostupujúcich tímov. Ešte predtým, ako si povieme, komu zostal Čierny Peter, poďme sa pozrieť na včerajší šláger na štadióne Anfield Road. Prechodným bydliskom majstra sveta v chôdzi na 50 kilometrov Mateja Tóta sa stal Sliezsky dom. V jeho okolí nielen načerpáva energiu z okolitých hôr, no vo Vysokých Tatrách už aj odštartoval prípravu na olympijské hry v Riu. Pod Zoborom sa po hokejovom ošiali postarali o ďalší aj volejbalisti Nitry. Historicky prvý ligový titul vybojovaný v Prešove mal však pre každého inú hodnotu. 11 rokov sa čaká na domáceho víťaza pretekov okolo Slovenska. Jubilejný 60. ročník odštartuje o necelý mesiac v Banskej Bystrici a po jednom prológu a 5 etapách sa skončí v Piešťanoch. Dvaja nešťastníci z týmu Panathinaikos Atény na zápas gréckej superligy proti Paniyoniosu určite nebudú radi spomínať, no a vy hneď uvidíte prečo. Najskôr tipy od vicemajstra sveta z Petrohradu z roku 2000 Michala Hreusa a potom už počasie a samozrejme Masterchef. Krásny večer a dovidenia.